kniha vznikla vlastne na základe poviedky, ktorú som napísala, bola keď ešte dávno, dávno, bola to poviedka o behu a bola o tom, ako človek z nejakej situácie beží, chce utekať. Je to taká trošku fantasmagória, ako beží lesom a takými rôznymi krajinami, ale vlastne na konci sa vráti na to isté miesto a nič tým útekom nevyrieši. No a potom sa mi okolo tej situácie toho úteku a tej nemožnosti toho úteku vlastne naskladal celý príbeh. Chcela som tú novelu napísať tak, že to budú také dva paralelné príbehy, ktoré sa potom v jednom momente zlejú. Čiže sú tam dve postavy. Je tam Hana, je nejaká tridsiatnička s malým synom a Anička má nejakých 10-11 rokov, čiže školačka. Celé sa to odohráva počas jedného dňa, jeden deň Hany a jeden deň Aničky a na konci sa tak nejak zvláštne zlejú. Dá sa to ale interpretovať aj tak, že je to jedna tá istá osoba, že ten jeden deň Aničky je jeden deň z detstva Hany. To, čo vnútorne prežívajú, je také veľmi podobné. Ten deň Hana rieši návštevu svojho otca v nemocnici, o ktorom si tak hovorí, že mu za nič vlastne ako keby nebola vďačná, že je to komplikovaný vzťah s otcom, bez mami, s otcom, ktorý je alkoholík, ktorý nechápal potreby dievčaťa, svojej dcéry v detstve a nejak sa to stále do tej dospelosti prenáša, lebo to nemajú vyrozprávané, nemajú to vyriešené, takže tá Hana celý ten svoj dospelý život žije s nejakým tým balvanom, s tým vzťahom k otcovi. Zároveň má malého syna a ten syn má tiež nejaké požiadavky. Tiež musí mu venovať ako keby veľa pozornosti a ona sa tak potáca medzi tým synom a medzi tým otcom. Je ako keby medzi tými mlynskými kameňmi a už sama nevie, kto je, že kto je vlastne ona, že čo je dôležité v tom živote, že stále sa o niekoho starať, stále sa niekomu zodpovedať, stále splácať nejaké dlhy, alebo má ona právo aj byť sama sebou a venovať energiu aj sama sebe. A Anička tým, že je dieťa otca, ktorý vôbec nechápe svet malého dievčaťa, že ako keby úplne odtrhnutý od toho a zvládne sa postarať o nejaké jedlo, oblečenie, o tie také bazálne potreby. Ale malé dievča potrebuje oveľa viacej, ako len mať zabezpečenú nejakú strechu nad hlavou. Tak samozrejme, také dievča stráda, takému dievčaťu niečo chýba. A to sa potom prejaví aj v tej dospelosti. Of a deer outside the window. It's looking at me as calmly as an old acquaintance, rather like a confidant who knows and understands everything. Its crown, entangled in the branches of trees, won't let it go further into that strange world beyond the frame of the car's bodywork. But still it can see enough to know that everything is fine, that no one is hurting me, that I don't need protection. I don't need it to stab anyone with its antlers or trample them with its hooves. There's still enough love. It is quiet and seems to be endless with a whole range of passions, joys, and sorrows. The deer is not interested in complicated circumstances. It knows them all. It is only interested in the truthfulness of this very moment. Jelen bol pre mňa taký strážca. Ja som mala v hlave obraz takého nejakého zvieraťa, alebo nejakého ducha, alebo niečoho takého až nadprirodzeného. A možno je to Boh, alebo... Mala som len takú veľmi hmlistú predstavu niekoho, kto stráži aj takéto slabé, alebo možno naopak silné bytosti. Takéto malé dievčatka, alebo malých chlapcov, synov, alebo aj už dospelé ženy, ktoré sa niekde potácajú a nevedia si same poradiť. A páči sa mi, keď
keď text, keď kniha alebo príbeh nie je úplne racionálny, úplne logický, ale občas tam zasiahne niečo zvonku, pretože to sa stáva aj v živote. Takže jeleň je takým nejakým patronom, nejakým strážcom. Tak tá scéna, to je to úplne najčistejšie zúfalstvo tej ženy, ktorá si konečne ukradne tých svojich 5 minút sama pre seba, aby prežila niečo, čo je krásne, čo nie je taká tá každodennosť, ale ako keby sama neverila, že má ona na to právo, že ona má právo žiť svoj vlastný život a nevenovať celý život svojim rodičom, svojmu otcovi a svojmu synovi. Pre mňa je to ako celkom dôležitá scéna, nie tým, čo sa tam deje, lebo to je proste milostná scéna, ale tým, že my všetci potrebujeme mať ten priestor iba sami pre seba, kde si robíme úplne, čo chceme a nikto to nehodnotí. Hold on, I say. Let's stay like this for a little longer. When will we... What's that? But I say no more, there's no need to. I know we should get going. If something happens, an accident or road closure, I won't get there on time. But my strong will has left me completely. I'd rather not go anywhere, I don't want to. Again, a deadline that needs to be met, a place that needs to be filled. We have to go, Hanka, he says and wipes the window. He looks out of the window in surprise. Look, a deer. I've never seen one at such a short distance, he laughs, and I feel sorry that he doesn't know the deer nearly as well as I do. Každý potrebuje mať ten svoj autonómny priestor. No a keď ho nemáš, tak skôr či neskôr zistíš, že si nešťastný človek, že žiješ životy iných ľudí, že žiješ životy svojich rodičov, ktorí ti už v detstve, možno aj nechtiac, prezentujú svoju predstavu o tom, ako si predstavujú, že by si ty mal žiť. A myslím si, že toto zanecháva na ľuďoch veľmi také hlboké stopy, že ich to tak veľmi zväzuje, lebo majú pocit, že predsa tým rodičom majú byť vďační a mali by ich uspokojiť. Ale to je cesta k nešťastiu.